Milí Michalovčania, Zemplinčania, Slováci, teraz si nebudem dávať servítku pred ústa, ale budem takýto, akého ste ma dlhé roky poznali. Táto vláda nás opľula. Títo darmožráči, čo teraz sedia vo vláde, nás opľujú. Primátori týchto miest na Zemplíne, ktorí sú pod vedením tejto vlády, že majú ich pečiatky, tiež ste nás opľuli. My nebudeme mať diaľnicu. Už teraz je zrejmé, že v roku 2100 minimálne tu tá diaľnica nebude. Ja sa už jej možno ani nedožijem. To mi chcete povedať, že Michalovčania a Zemplínčania si nezaslúžia diaľnicu. Prečo im ju teraz sľubujete? Vy, vaši kandidáti, chodíte tu, že tu bude, ak tu nebude oficiálne urobená. Prečo tak klamete ľudí zase? Prečo ich tak zavádzate tým vašim hlupým populizmom obyčajným? Ja vás už nemám rád, ja vám to poviem na rovinu. Vy ste ožobračili Michalovčanov, vy ste ožobračili východné Slovensko, vy ste ožobračili Zemplínčanov. To vám není hanba prísť tu a rozdávať cukrovú vátu a robiť guľaše. Ja už som tvrdší jazyk použil na vás, ale ja už nebudem hrať kino. Vážení Michalovčania, je čas sa spamätať. Darmo vy tu budete mať teraz rekonštrukciu Hrádku a nejaké nové parky po toľkých rokoch. Ale my sa z toho nenajeme. Je pekné, že je to tu. Ale my keď tú diaľnicu nebudeme mať reálne, čím ďalej tu bude Michalovci a menej ľudí. Každý to vie a tí, čo to majú riešiť tých 20 rokov, čo tu vládnu, oni to nevyriešili. Spýtajte sa samých seba, ktorí ste ich volili doteraz, ktorých chcete voliť znova. To zase chcete mať vedenie mesta Michalovce takéto, ako je teraz. To naozaj chcete mať vládu v Bratislave tak, ako je teraz. Čo pre vás táto vláda, alebo to súčasné vedenie v našom meste urobili? Je čas otvoriť oči a pozrieť sa pravde a realite do zrkadla. Vážení Michalovčania, stojím tu teraz na frekventovanej ceste. Toto už neslúži inak ako obchvat. Ako môže byť niečo obchvat, keď sú tu dve kruhové objazdy a toľko semaforov? Ja z pozície, ak by som bol primátor, ja neviem ovplyvniť veľmi, že tu bude diaľnica o mesiac, ako vám teraz súčasné vedenie, alebo niektorí kandidáti, čo tu prídu a sľubujú, oni nie, oni vás klamú. Ale jedine, čo viem ovplyvniť a tlačiť na to, že by sa zrobil ďalší obchvat, smerom napríklad od Močaran a tieto obchody, Tesco, všetko obišlo dookola. To jedine je možná realita, ale ja vám nehovorím, že to bude o rok alebo o 2. Tiež na to bude treba tlačiť. Ale diaľnicu vy tu nebudete mať a nikomu neverte, čo vám ju sľubuje. Je to reálny fakt. Oni vás oklamali, oni vás týmto okradli.